Inak videla som výborný dokument o materinskej láske. Aká je dôležitá. Vraj niektoré matky ju nevedia vyjadriť. A deti sú potom také zmetené. A veľa sa tam hovorilo aj o vzťahu dcery s matkou. Kolega si kúpil psa. Aha, akého? Neviem, ale viete, ako sa volá? Láco. Aj on sa tak volá. Mm. Teraz, keď ho bude žena zháňať, sa bude môcť vyhovoriť, že myslel, že volala na psa. A hovoril, môžem mu kvôli tej rase inak zavolať. Dobre. Že je veľmi dôležité, aby sa vypovedali všetky staré konflikty. Aj tie z detstva. Tak ale zase, kúpiť psi psa. Akože to nie je len tak. A podobné je to aj s deťmi. Pes má lepšiu stabilitu. Akože má 4 nohy a hej, od narodenia vie chodiť. Prečo si ma nikdy nepustila do tábora? Akého? Mladé včielky a ich priatelia. Určite je to teriér. Len neviem teraz, či fox teriér alebo bull teriér.